Takže ľudia, čaute, čaute, ja vás vítam pri novom videu. A dneska to bude unboxing zo série N-Strike Elite Strife. A je tu dneska so mnou Matúš, pozor. Ahoj. Takže on mi dneska bude pomáhať, budeme podávať nejaké veci, lebo tu možno niečo vidno. Takže, nož. A ideme rozbaľovať. A ešte zrovnaných krabice inštrukcie, jak to vyzerá, tak. Keď ste čo počuli, pozadí ešte môj brat pije vodu. Ale to nic nerobte. Takže pripravte sa. Zbraň. Inštrukcie. A 6 šipiek. Krabica prázdna. Nič tam není vidno. Dobre. Odbalíme. Čakaj. Dobre. A už nech sa to nenápne. No mi tu kamarát volal. Ale brat mi to. Takže toto tu je Strife. Ja sa zbraň, ale úprimne, že sa spáči digitálne toto kamufláž, aby to nebol lesklý plast. Odporúčam túto zbraň. Zásobník na 6 šipiek. Týchto. Vodí sa ich tam 6. Takže Strife je elektrická zbraň, má dostrel, ako tam píšu, 20 metrov. Nemá žiadne príslušenstvo si môžem dať sám, napríklad tu pažba z Praxisu. Ďalšia pažba, toto tu už neviem z aké zbrane, neviem, jak sa volá. Vlastne pažba z Praxis, zásobník na 25. Potom tu môžem si dať aj hlavej. A z mojej zbrane môže byť takáto tu veľká zbraň. Taká puška. Dobre. Veci na bok. Takže Strife má jednu, druhú taktickú lištu. Čo ma prekvapilo, má trošku tá ručka je taká menšia, tuto zasahuje a nemám taký až dochyt. Táto zbraň má 3 poistky. Odporúčal by som ich aj odstrániť, lebo keď v zásobníku máte napríklad takto posunutú šipku, a tak zbraň si myslí, že tam už žiadna není a nič vám nevystrelí. Dobre? Tak toto by bolo asi z tohoto videa všetko. Nezabudnite dať like, odber, koment a čus!